Poj to rozplakal, najviac ako sa dalo. Čo mu dá niečo, čo viac zaujíme. Mám papič. Drži. Benji. To čo je za poklad? No. To čo je, že? No. Asi pičky. Ty si piči. Á, dá sa tam ešte asi židlo. Menjo. Jo. Nie, tyk. Ježiš, daj mu fuj. Počuješ, čo hovorí debil? No. Teraz je zrek Číňan. A ja to postaram. Čo? Úplný Číňan. Ja by som ťa inak čísala, Benji. Doktor Dolittle. A Brest.